Vytvorte si starostlivosť o kandidátov a zapíšte sa do toho, kde sa nachádza Lifewood, milí priatelia. V tomto videu vás prevediem vytvorením účtu a zaplatením členských poplatkov za registrovaných kandidátov. Ak chcete vedieť, ktorí kandidáti sa zaregistrovali na obsadenie miesta, prihláste sa do svojho účtu, potom prejdete do sekcie Moje informácie, potom rolujete nižšie, uvidíte zoznam zaregistrovaných kandidátov. Upozorňujeme, že v tomto zozname sú členovia, ktorí sa stali vašimi členmi F1, čo znamená, že zaplatili členský poplatok. Tí členovia, ktorí sa stali vašou F1, vidíte v stĺpci odkazu, bude napísané áno a v stĺpci stavu bude napísané aktívny. Okrem toho v stĺpci telefón bude ich telefónne číslo. Pokiaľ ide o kandidátov, ktorí sa práve zaregistrovali na udržanie miesta a nezaplatili členský poplatok, v stĺpci odkazu sa zobrazí nie a v stĺpci stavu aktívny a v stĺpci telefón môže byť telefónne číslo alebo žiadne telefónne číslo. Pre vytvorenie účtu pre registrovaných kandidátov je potrebné najskôr otvoriť tento odkaz, pošleme vám tento odkaz a tento link umiestnime aj do popisu tohto videa, ďalej skopírujte e-mail kandidáta sem, kliknite pravým tlačidlom myši na e-mail a vyberte možnosť kopírovať e-mailovú adresu. Potom prejdete na túto webovú stránku, sem prilepíte e-mail kandidáta, potom kliknete na toto tlačidlo a potom sa v pravom hornom rohu obrazovky zobrazí meno a priezvisko kandidáta. Okrem toho tu uvidíte čas odpočítavania. Čas odpočítavania, chápaný ako množstvo času zostávajúceho do času cut-off. Excelencie všetci, ak chcete prejsť na krok vytvorenia účtu a zaplatenia členského poplatku, kliknutím na tlačidlo uzamknite svoju polohu, v tomto kroku musíte urobiť 3 veci. Prvým je vytvorenie účtu, druhým výber členského plánu nižšie a tretím zadanie informácií o platbe a dodaní. Po zadaní všetkých vyššie uvedených informácií, ako aj po výbere spôsobu platby a výbere členského balíka sa môžete posúvať nižšie, kliknite na tlačidlo Pokračovať. V tomto kroku skontrolujete, či sú všetky zadané informácie správne. Najmä v sekcii výberu produktu skontrolujte, či je suma, ktorú musíte zaplatiť, správna. Ďalej skontrolujte správnosť platobných údajov a informácií o doručení. Ďalej zaškrtnete tieto 2 tlačidlá, následne kliknutím na tlačidlo dokončíte moju registráciu, prejdete na posledný krok, ktorým je krok platby. Prejdite na tento krok, ak si vyberiete spôsob platby s kryptomenou, potom kliknete na tlačidlo Krypto, potom kliknete sem a vyberiete si kryptomenovú peňaženku. Toto je zoznam kryptomenových peňaženiek, ktorú kryptopeňaženku máte, si vyberiete. Povedzme, že si teraz vyberiem túto peňaženku, potom kliknem sem, aby som si ju vybral, potom sa mi zobrazí QR kód na zaplatenie. V tomto QR kóde veľmi dobre viem, koľko peňazí musím zaplatiť a pod tým je adresa peňaženky na prevod peňazí, čiže tieto peniaze prevediem do elektronickej peňaženky ktorej spoločnosti Ligood Company. Excelencie všetci, pred uskutočnením platby by ste si mali odfotiť tento QR kód ako základ pre porovnanie, ak sa niečo pokazí, a mali by ste si uvedomiť, po zaplatení kliknite na tlačidlo odoslané v spodnej časti okna s QR kódom kód. Potom prejdite na tento krok, dávajte pozor, aby ste po dokončení platby klikli na toto tlačidlo, aby ste skontrolovali, či bola platba úspešná. Excelencie všetci, teraz vykonám platbu. Excelencie všetci, práve som vykonal platbu, teraz kliknutím na toto tlačidlo skontrolujem, či bola platba zaznamenaná alebo nie. Excelencie všetci, takže som úspešne zaznamenal platbu, tu je správa, gratulujeme, dostali sme vašu platbu v kryptomene a aktivovali sme váš účet. Excelencie všetci, teraz sa odhlásim z tohto účtu a prihlásim sa späť na účet člena, ktorému som práve vytvoril účet, takže urobím ešte jednu veľmi dôležitú vec. To znamená, že im nainštalujem kreditnú peňaženku. Po prihlásení zbystrite pozornosť, pred inštaláciou kreditnej peňaženky by ste si mali skontrolovať, ako bola platba za vášho člena zaznamenaná na stránke spoločnosti Ligood. Kliknete na položku Histórie objednávok, následne sa vám zobrazia zaplatené objednávky a faktúry. To znamená, že ste úspešne vytvorili účet a vykonali úspešnú platbu.
Vedľa inštalácie kreditnej peňaženky kliknete na Môj príjem a potom kliknete na tlačidlo na prevod provízií do kreditnej peňaženky. Prejdite na tento krok, začiarknite poslednú položku a potom kliknutím na tlačidlo Uložiť uložte. Po uložení dostanete správu o úspešnom uložení. Excelencie všetci, takže som vás práve dokončil s pokynmi, ako si vytvoriť účet a zaplatiť členské poplatky za kandidátov, ktorí sa zaregistrovali na miesto. Upozorňujeme, že ak chcete, aby si vaši kandidáti vytvorili vlastné účty a platili sami, mali by ste im poslať toto video, nechať ich, nech si to pozrú a urobia to sami, je to pre nich tiež veľmi dobré a zároveň si ušetríte veľa času pre teba. Excelencie všetci, týmto videom som splnil svoju úlohu, teraz by som tu chcel skončiť. Na záver vám všetkým prajem veľa zdravia a úspechov. Dovidenia a uvidíme sa znova.